Čaute ľudia, vítam vás pri tomto videu. A dnes si vyrobíme, čakajte, možno takúto topánku. Z takej bielej sa stalo toto. No takže toto bude návod na novú topánku. No takže, aké farby vám bude treba? Rúžovú, fialovú, modrú a čiernu. Všetky musia ísť poriadne. Tu ak som už išla natáčať, tak som trošku tu už začala. A to je vadí, no. Takže ideme na to. Budete sa snažiť čo najviac to vyfarbiť. Tam nemali prázdne miesto. Dobre, zastavila som to, aby som to trošku viac vylepšila, aby ste sa na mňa tak nepozerali, aký neviem čo. No. A ešte to bude to tajomstvo. Asi pripravíte vodu. Ju teraz nemám, ja si pre ňu pôjdem. Mala by si obstarať od takoho, alebo z vodovodu si dajte vodu, nalejte ju tu na maličko a sa vám to tak keby z farby a je to krásne. Odporúčam. No takže idem to vyfarbovať. Idem to stopnúť, hej. Už som to trochu viacej vyfarbila. Veľa viacej. Snažte sa, nedávajte, snažte sa tak, aby ste nemali spolu farby. Snažte. Ja to zase stopnem, aby som mala viacej. A chcem vás upozorniť na jedno. Keď to budete liať na tú vodu, tak si hocito dajte potom také z týchto zožovačiek, aby sa mi to, som celú túto nemala mokrú. Tu som to tak urobila. A keď sa vám to bude, keď sa vám tá farba vypere, to nič nevadí. To vôbec nevadí. Ja som to pozrieť, lebo že som aký debil. No, budete mať. Stopnem to. Dobre, no už to mám viacej. Som mala predtým. Celé toto tu vyfarbíte a potom na to môžete liať. Ale upozorňujem vás, keď už na to budete dávať vodu a keď tu na to biele miesto idete ešte vyfarbovať, tam dáte vodu, tak tá fixa vám už fungovať nebude. Vidíte, ak sa vám farbí? Nechám potom. No, ja to zatiaľ ešte vyfarbím a zase to stopnem, to prestopnem. A ešte som vám chcela povedať, keď vám pôjde aj tuna, vidíte, to už mám skoro, no tak keď vám to pôjde tuna, nič si z toho nerobte. Ja som si zobrala prezúky na teleso. No tuna som to robila tak trošku farebnejšie, ako by som to mala. Ale ja som si vybrala teraz také, keď som to mala vesmír. Sú to farba čierna, rúžová, fialová a modrá. Viete, ne? Dobre, no ja to ešte raz stopnem. To bude asi posledný krát. Asi. Takže 3 hodiny budem vyfarbovať, takže si počkajte. No tak na videu to tak vyzerať nebude. Dobre, no čaute. Nedá vždy. Takže zatiaľ to idem stopnúť. Už to mám viacej vyfarbené. Iba toto vyfarbím. A už vidíte, ešte to s vodou nakladkám. A uvidíte sami. No tak. Zatiaľ čaute, idem to stopnúť zase. A ešte jedno upozornenie. Nič si z toho nerobte, keď vám napríklad, keď budete vyfarbovať a vám to vyjde. A keď to budete mať tu na hore, také farebné, ale to bude pekné. Tak ja zatiaľ toto tu vyfarbím a už vám ukážem toto s vodou.
No takže som tu zase. No, takže táto pánka bude musieť vybrať aspoň takto. Tu vyfarbená. A keď si ju dáte na nohu, je vám akurát. Len keď si na to dáte vodu, tak vám bude trošku úzkejšie. Z toho si nič nerobte. Počkajte, idem pre vodu, okej? Počkajte. Počkajte. No dobre, už som tu zase. No takže. Potrebujete slanku. Tak dáte, stisnete to. Dajte si po túto tú blbosť. Ja som vám ukazovala. Ale tu na tak tú vodu dajte. Nevadí, že sa vám to no tak nevyzerá to úplne tak, ako som chcela. No ale čo s tým narobíte? Tak kolobek života. Ešte to idem urobiť, hej? Čakajte. Bože, ja to natáčam. Dobre, to nič. To zase strihám. Dobre, to stopnem. Aby to je trvalo dlho to video. Dobre, čakaj. Už to mám trochu viacej sfarbené ako s vodou. Ešte trochu to bude trvať. Ja na to. Čo tam mám na to? Ten nový mobil, tak ten nový mobil. Farba. To je ale krásna. Viem, že to natáčam. No, aspoň vidíte, aký ja viem pekne spievať. No takže nechajte si to trochu vonku, nech sa to vyvetrá a potom s bielou pastelkou, tak tam napíšete také hviezdička také. No takže ja sa pri tomto videu lúčim, dúfam, že sa vám páčilo, keď chcete like. No prosím, dajte mi like, aspoň jeden like. A potom vám ešte ukážem návod na takýto antistresový mlíček. No tak neukážem, ale teraz vám to poviem. No takže, zoberete balón, do toho balóna nasypete múku, čo najviac, ako sa bude dať. Potom si dáte na ten druhý balón, ostrihnite ten vrchnú blbosť, ktorá je tam, aby sa dalo fúkať. Ostrihnite to. Dajte si to tu na, máte antistresový mlíček. No, v tomto videu sa lúčim, dúfam, že sa vám to video páčilo a už som to hovorila. Dobre, no takže odber, like a no, takže čaute.